Vítajte na kanáli Proleka. V dnešnom videu vám predstavíme Gandalfa Bieleho. Nie som to ja, ale je to tento objektív a humorne ho takto nazývajú v Olympuse. Jedná sa o Olympus M Zuiko Digital ED 150 až 400 mm vo svetelnosti 4,5 TC 125x IS Pro. Už z tohto dlhého názvu vieme vyčítať, že ide o objektív, ktorý je naozaj unikátny svojimi vlastnosťami, hlavne svojou ohniskovou vzdialenosťou, ktorá je variabilná, je to totižto trafoobjektív, zoomový, a ohnisko je od 150 do 400 mm, čo je v prepočte na full frame 300 až 800 mm. Okrem toho sa z pravej strany objektívu nachádza vstavaný telekonvertor 1,25x, ktorý nám ohnisko predlží ešte o 1,25 a teda na najdlhšej hodnote na 500 mm, čo je v prepočte 1000 mm objektív. Objektív má výbornú svetelnosť 4,5 po celom rozsahu s jediným rozdielom pri použití telekonvertoru, kedy sa svetelnosť zníži na 5,6, ale napriek tomu pri prepočte tisícke objektíve je to vynikajúce. Okrem toho viete využiť objektív samozrejme aj s nejakým telekonvertorom, 1/4 alebo aj dvojkovým a dostať sa pri stále slušnej svetelnosti na 2000 mm. Objektív má označenie ED, čo znamená, že v jeho optickej konštrukcii sú aj ED členy, ktoré znižujú chromatickú aberáciu. Jedná sa o stabilizovaný objektív, stabilizácia funguje naozaj výborne a spolu so stabilizáciou na snímači sa zdá z neho krásne fotiť aj pri kratších časoch aj z ruky. Zároveň je objektív na svoje ohnisko veľmi ľahký, má okolo 1,9 kg, každopádne do 2 kg, čo nie je ľahký objektív, ale na tieto ohniska verte tomu, že áno. Jedná sa o proradu, čo znamená, že je objektív samozrejme utesnený proti vlhkosti, prachu, stekajúcej vode, piesku a všetkému, čo môže prísť s ním do styku. Objektív má takúto veľmi peknú clonu, ktorá sa dáva ľahko dole, tak ako pri všetkých pro dlhých sklách. Vidíte, že jeho dĺžka nie je nejak extrémna. Zoomuje sa priamo v tele, čiže sa nevysúva samozrejme. A dĺžka je myslím 31 cm, čo je stále výborné. S touto dĺžkou sa vojde do väčšiny batohov. Tu ho vidíte v mojom Protactic 450, kde vošiel pekne s telom. Takisto sa vojde aj do Powder 500, kde vošiel bez tela LTT, ale predsa len vošiel. A oddelenie na fototechniku je tu menšie. Objektív má samozrejme statívovú petku, ktorá je otočná a v 90 stupňoch je vždy takýto zvuk a pekne vám tam zapadne, čiže vždy viete, kedy fotíte vertikálne alebo horizontálne vo vode, ak tak máte nastavený statív. Statívová petka má zo spodnej strany výrez pre Arca Swiss a tak nemusíte používať žiadne doštičky, rovno ju založíte do statívu, čo je veľmi praktické a zjednodušuje to používanie. Na statívovej objímke máme tiež dva body, kde je možné uchytiť popruh. Objektív má dva prstence, jeden slúži na transfokáciu, alebo teda zoom, a druhý slúži na ostrenie. Zmena ohniska zo 150 na 400 sa robí otočením tohto prstenca iba o 90 stupňov, čiže môžete naozaj rýchlo meniť ohnisko. Okrem toho, keď vám nestačí ani tá 400 pohybom jedného prsta, bez toho, že by ste prechytávali fotoaparát, tam viete šupnúť telekonvertor, čiže celú manipuláciu robíte vlastne dvoma rukami bez toho, aby ste si prechytávali fotoaparát. Transfokačný prstenec ide naozaj plavne a nemusíte meniť položenie rúk, aby ste transfokovali. Dopredu, keď si presuniete ukazovák, tak ostríte. Zároveň máte v dosahu aj funkčné tlačítka. Tie sú po obvode objektívu medzi prstencami 4. Ostriaci prstenec ide naozaj plavne a veľmi dobre sa s ním aj manuálne ostrí. Ak chcete zapnúť telekonvertor, bez toho, aby ste prechytávali fotoaparát, prostredníkom spravíte jeden pohyb a telekonvertor zapnete. Pokiaľ chcete predísť vypínaniu alebo zapínaniu telekonvertoru, tak je možné ho aretovať takýmto spôsobom. Na telekonvertorom sa nachádza tiež tlačítko SET, ktoré slúži pre nastavenie autofokusu. Z ľavej strany objektívu vidíme ešte niekoľko voličov. Na vrchu je volič autofokusu, sú tu 3 režimy pre ostrenie od 1,3 do 6 metrov, ďalej 1,3 metra až nekonečno a posledný režim 6 metrov až nekonečno. Pokiaľ fotíte zvieratá, ktoré sú v diaľke, 6 metrov až nekonečno vám zabezpečí rýchle ostrenie, pretože nemusí autofokus behať po celej dĺžke. Vtáky úplne ideálne, ako náhle zase fotíte niečo, čo je bližšie a potrebujete rýchlo ostriť, na to dajte si 1,3 až 6 metrov. Keďže vie objektív ostriť 1,3 metra, dajú sa s ním okrem fotenia nejakých ďalekých vecí robiť aj celkom pekné detailné zábery. Nižšie máme prepínač autofokus manual focus, napravo od neho vypínač stabilizácie on off,
a pod nimi je ešte nastavovanie tých funkčných tlačítok. No a posledné je tu zapínanie, vypínanie zvuku. Ak ste si všimli takéto malé vidutie zo zadnej strany objektívu, je tam preto, pretože tam nám vlastne zapadá ten telekonvertor, ktorý sa tam schová a keď ho chceme použiť, tak prepneme a máme ho naspäť v našej optickej zostave. Musím povedať, že s objektívom sa pracuje výborne. Jednak je krásne vyvážený aj na fotenie z ruky. Čiže keď si ho chytíte, nepadá vám nijak dopredu. Jeho ťažisko je naozaj tam, kde ho držíte v ruke, čiže pokiaľ si ho položíte aj na statívovú petku, tak vám krásne drží. Samozrejme, že s takýmto telom sa z ním fotí o mnoho lepšie. Ja som ho testoval s M1X-kom, čo je vlastne vlajková loď od Olympusu a musím povedať, že je to naozaj krásna kombinácia, či už na fotenie zo statívu, alebo aj z ruky. Výborné sklo s výbornou svetelnosťou, s výborným rozsahom, naozaj na žánre ako wildlife, fotenie divokej zvery, teda prípadne na šport, nejaký extrémnejší alebo na hociaký žáner, kde potrebujete byť ďalej od objektu a potrebujete si ho priblížiť, je to najideálnejšie sklo, nepotrebujete nič iné, pretože vám pokrýva všetky ohniska, ktoré potrebujete, od 300 až do 1000 v podstate v prepočte, čo chcete viac. Výhodou systému Micro 4.3 je to, že pri menších snímačoch aj tie objektívy môžu byť menšie, preto je tento objektív stále takýchto pekných spratných rozmerov a zároveň tu môže mať aj bežný filter, teda nie úplne bežný. Jedná sa o priemer závitu 95 mm, ale stále sú to filtre, ktoré sa dajú kúpiť, čiže vaše predný člen môže byť krásne chránený. Okrem toho je samozrejme chránený a zaclonený aj takouto peknou clonou, ktorú by som tam nosil stále. A samozrejme je tu aj takáto klasická na dlhé sklá krytka, taký návlek, ktorý sa navlečie na clonu, či už je tá clona nasadená takto alebo opačne. Ide o profesionálny objektív a zároveň objektív, ktorý je svojimi vlastnosťami naozaj jedinečný. Jeho cena preto nie je nízkorozpočtová, stojí 6999 eur, čo sa vám na prvý pohľad môže zdať veľa, avšak keď to porovnáte s pevnými sklami okolo svetelnosti 4 a aj menšími ohniskami 400-ky, 600-ky pre full framey, tak zistíte, že je to dvojtretinová až polovičná cena tých objektívov, čiže je to stále lacné sklo pre tých, ktorí vedia oceniť jeho kvality. Pokiaľ máte záujem, kliknite na odkaz v popise tohto videa, tam nájdete aj viac informácií ohľadom tohto objektívu a môžete si ho bez problému objednať na objednávku do pár dní u vás doma. To je bolo pre dnešné video všetko, ja ďakujem ešte raz Olympusu, že som mal možnosť aspoň pár dní tento objektív testovať a za tých pár dní som si ho naozaj zamiloval. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak mu dáte like a zdieľate ho a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanálu, aby vám neunikli žiadne novinky zo sveta fotografie a videa. Ja vám ďakujem za pozornosť a nech vás svetlo sprevádza.